Zober smeti, nie kapra. Takže vítajte opäť pri mojom ďalšom videu. Naposledy sme si zaklipovali vlasec na markerovom prúte a dnes sa pozrieme ako na distančné tyčky. Prvý krok, čo potrebujeme, je zapichnúť si distančné tyčky do zeme. Na to použijeme buď pribalený špagát, alebo dĺžku prútu. Je to na vás, či používate originál ako ja, alebo si nejaké vyrobíte, to už je na vás. Keď mám distančné tyčky zapichnuté, môžem začať merať dĺžku, na ktorú budem chytať. Na vždy jednu stranu si zafixujem markerovú zostavu a začnem ovíjať silon, až dokým narazím na line clip. Mám namotaných 13,5, čo je presne na spot, kde by som chcel chytať. Teraz mi zostáva stiahnuť z distančných tyčiek silon, ktorý tam mám namotaný z markerového prútu. Ten istý proces zopakovať s prútom, na ktorý budem chytať, a zaklipovať si opäť vlasec do klipu. To je pre toto video všetko. V ďalšom pokračovaní sa dozvieme, ako spodovať, spombovať a volajte to ako chcete, proste nakrmiť presne na miesto, kde chceme chytať, a presne nahodiť prút, na ktorý budeme chytať. Peace.